Krásny deň, milé dámy, pre niektoré z vás už možno pekný večer. Tak ja som vám včera slúbila, že vám dnes porozprávam o tom, ako a hlavne prečo som si kúpila hydratačný krém, o ktorom som už dopredu vedela, že nebude pre moju pleť to práve orechové, čo ma k tomu viedlo, prečo som to spravila a tak ďalej a tak ďalej. Ale poďme po poriadku, ako sa to všetko začalo. Začalo sa to vlastne nevinne, potrebovala som si doplniť môj výživný hydratačný krém od spoločnosti raz, dva, tri, Ayurveda Experience. Je to krém, tento krém bol, pretože tam už nie je nič, bol to krém s fytoceramidami, s mastnými kyselinami, s hydratačnými zložkami, s extraktmi z ajurvedských bylín. Jednoducho konzistencia výborná, moje pleti úplne vyhovujúca, tak som ho chcela si kúpiť ešte raz presne takýto istý, ale žiaľ na ich stránke som tento krémik už nenašla. Ono mám podozrenie, že už v podstate sa asi nevyrába, lebo som ho už dlhšiu dobu nevidela. Ale ako som tak scrollovala, tak ma zaujal iný krém od tej istej značky, hydratačný krém, ktorý v podstate výrobca ani nenazýva hydratačný krém, ale nazýva ho gel krém. Tak som pozerala na ňo a už vtedy mi začala blikať kontrolka, že že toto je gel krém, toto asi nebude pre teba dobre, pretože gelové krémy s gelovou konzistenciou sú určené viac menej, teda nie viac menej, ale sú určené pre pleť, ktorá je mastnejšia alebo pre zmiešanú pleť, pretože tieto krémy sú ľahké a neobsahujú mastné kyseliny, oleje a masla a tak ďalej a tak ďalej. Zaujal ma, tak som si začala čítať zloženie a zrazu som tam zbadala, že tento krém obsahuje extrakt z ajurvedskej byliny manžista. Tak úplne ma to potešilo, pretože s extraktom z byliny manžistra mám veľmi dobré skúsenosti. Je to bylinka, teda extrakt z tej bylinky, ktorá pomáha pleť rozjasňovať, ktorá vyrovnáva tom pleti jednoducho tie kadejaké nerovnosti, farebné nerovnosti pleti. A ja mám s extraktom z tejto byliny veľmi dobré skúsenosti, pretože ho obsahuje môj krém, môj očný krém, ktorý používam už roky a naozaj môžem povedať, očné okolie je rozjasnené a vlastne ten farebná nerovnomernosť na pleti sa postupne vyrovnala. Takže to bolo také, že wow, že manžista, to sa mi páči. Potom som si začala čítať, aké obsahuje hydratačné ingrediencie, pretože toto je vlastne hydratačný krém a tam sa mi zapáčila tá premyslenosť použitia hydratačných ingrediencií. Tento krém kombinuje glycerín, čo je vlastne hydratačná zložka, ktorá hydratuje povrch pleti. Tá, keď sa dostane na pokožku, tak na pokožke, teda na pleti, vytvorí taký malinký, tenulinký film, ktorý hydratuje pokožku práve na povrchu pleti. Ďalej tento krém obsahuje ďalšiu hydratačnú zložku, kyselinu hyaluronovú a soli kyseliny hyaluronovej, a táto zložka hydratuje pleť pod povrchom pokožky, čiže to je fajn, to už je druhá zabezpečená ďalšia hydratácia. Ďalej krém obsahuje, čo sa mi čo sa mi veľmi zapáčilo, izomeráty sacharidov. Izomeráty sacharidov sú prírodné hydratačné zložky na báze cukru, ktoré hydratujú pokožku zase trošku inak. Izomeráty, keď sa dostanú do styku s pokožkou, tak oni sa prilepia na bielkovinu, na keratín. Keratín je vlastne je bielkovina, je to, z čoho je vyskladaná naša pleť. Čiže ona sa na tú pokožku prilepí a tam sedí, hydratuje a keďže je prilepená, nie je také ľahké ju zmyť s vodou alebo nejako mechanicky odstrániť a dokonca dokáže hydratovať
ten ceramid, pardon, ten izomerát sacharidov až do nejakých 72 hodín. Takže to bola ďalšia hydratačná zložka. Potom výrobca použil betaín a betaín hydratuje zase tým spôsobom, že betaín sa dostane dovnútra buniek a hydratuje bunku znútra. Super. Ďalej tam ešte je ďalšia hydratačná zložka aloe vera a tá okrem hydratácie zabezpečuje ešte aj liečenie zápalov, predchádzanie zápalov. Takže hydratácia úplne krásna, veľmi sa mi to páčilo, ja som si tak povedala, že na leto hydratácia je dôležitá, on mi sadne, bude to fajn. Naviac ešte som tak trošku váhala, ale presvedčilo ma, že krém obsahuje ovocné enzymatické kyseliny, papája, ananás, nejaká tá slivka a tieto ingrediencie, tie enzymatické kyseliny spravia to, že keď sa dostanú na pokožku, tak sa postarajú o to, aby sa mŕtve bunky, ktoré už sú odumreté, odlepili od povrchu pokožky a nejako samovolne odpadli. Takže som si myslela, áno, rozjasnenie pleti, výborne, ja to skúsim, ja si myslím, že to bude dobre. A tak som si povedala, teda všimla som si, že krémik neobsahuje tie mastné kyseliny, skvalán, bakučiol alebo nejaké masla alebo vosky, ale myslela som si, že som prešpekulovaná, že som už nejako, že ja to nejako obídem, túto zákonitosť a že ja si vlastne tie mastné kyseliny a tú výživu, ktorú moja suchá a zrelá pleť potrebuje, že ja si ju doplním v podstate jednoduchým spôsobom, ide leto, že ja si vlastne na tento ľahučký krém použijem ešte krém s SPF-kom. Napríklad tento mám so skvalánom a toto je Gentle Rose, tam už ani nevidno, to je tiež nejaká 50-ka, to som si skontrolovala, ktoré obsahujú výživné zložky. No ale ukázalo sa, že mojej pleti to vôbec nestačí, tak som sa potom na to neskôr pozrela a naozaj som zistila, že tie hydratačné zložky, tých výživných zložiek tam nie je v takom množstve, ako si moja pleť pýta. Takže môžem povedať, že v krémoch s SPF-kom, v tých, ktoré sú určené ako posledná vrstva po celkovom ošetrení pleti, je výživných zložiek tých masnejších skutočne minimum, pretože som sa presvedčila, že je to tak. No, včera som rozmýšľala, že čo s týmto krémikom spravím a najskôr som si povedala, no tak ja vám aj ukážem, ako taký gel krém vyzerá. Najskôr som si povedala, tak ja ho niekomu podarujem, niekto, kto má takú masnejšiu pleť, a že to vidíte, on je úplne taký gelový. Kto má masnejšiu pleť, tento využije, ale potom som si to rozmyslela, pretože ja do toho krému som už šťukala prstami a tak, ináč ono sa to nemá takto robiť, ale ja tie špachtličky, ktorými sa má naberať krém, aby sa obsah nekontaminoval, ja ich ignorujem, ja to robím s prstami, takže som povedala nie, nechám si ho a budem to riešiť v podstate tak, že budem tento krém používať a nebude to zrejme na dennej báze, ale budem ho používať a navrch a ako ďalšiu vrstvu na tento krém si tie výživné zložky doplním nejakým olejom. Buď použijem môj bakučiol, alebo v podstate zatiaľ, kým nepôjdem do DMK a nekúpim si skvalanový olej, mám rada od botanika Slavica, tak budem používať zase takýto tiež ajurvédsky olejček a ten mi zabezpečí v podstate tú výživu a toto mi zabezpečí hydratáciu pleti. Tak,
toto sú moje nákupy, takto som ja dopadla. Myslela som si, že už mám vyšší dívčí, že som prešpekulovaná a šikovná, ale nie som. Jednoducho, aj majster tesár sa občas utne. No a v podstate chcem vám ešte povedať, ak máte nejaké pochybnosti o nejakom krémiku, alebo neviete sa rozhodnúť, ktorý by ste si mali kúpiť, alebo rozmýšľate, či máte investovať do tohto krému alebo do tohto krému, neviete, čo máte robiť, pretože viete, krémy niektoré nie sú práve najlacnejšou záležitosťou, tak mi pokojne napíšte, dajte mi vedieť a spolu sa na to pozrieme. Pozrieme sa na to, prečo áno, prečo nie, či bude vyhovovať vašej pleti. Toto ponúkam ako platenú službu, pretože ja vám nepoviem iba áno alebo nie, alebo dobre, zlé, ale ja vám spravím takú podrobnejšiu analýzu, kde vám vysvetlím, prečo áno a prečo si myslím, že sa tento krémik s vašou pleťou, pri styku s vašou pleťou bude správať. No a odo mňa to už je úplne všetko a teším sa na budúce, na ďalšie video, pretože už konečne spravím video o slúbenom, teda čo som slúbila, že poviem svoj názor na ABC sérum od Purity Vision. Tak sa majte krásne a teším sa na budúce. Dovidenia.